Pozdravujem vás z Tenerife a v tomto videu si povieme niečo o nehnuteľnostiach na Tenerife. Takže tak, ako som hovoril, vítam vás z Tenerife a ideme si niečo povedať o nehnuteľnostiach tu na Tenerife. V prvom rade by som chcel povedať, že nehnuteľnosti tu viete kúpiť alebo si prenajať na juhu ostrova a na severe. Čiže juh je taký viacej dovolenkový, čiže dá sa tu nehnuteľnosť aj prenajímať a sever, nehovorím, že nie je dovolenkový, ale nechodí tam toľko turistov ako tu na juh. Takže rozdelil by som to na sever-juh a teraz si môžeme povedať, že ako to tu je s nehnuteľnosťami. Nehnuteľnosti si tu viete prenajať, alebo poznajú tu krátkodobé prenajmy, čiže to sú prenajmy dovolenkové, alebo potom prenajmy dlhodobé. To sú prenajmy, keď príklad poviem, by ste tu chceli ostať žiť, alebo tu začať robiť a zotrvať tu dlhšie. Takže podľa toho sa aj rozlišujú ceny. Čo sa týka prenajmov tu na juhu aj severe, čo som pozeral, tak na severe je to o kúsoček lacnejšie, tam dokážete zohnať nejaký jednospálňový, dvojspálňový apartman aj za 500 eur som videl, ale to je fakt, že málo, ale kolo tých 600, 650, 700 viete. Pokiaľ chcete nejaký luxusnejší apartman, tak kolo 1000, 1200 a od tých 1000 hore už sa hýbu aj menšie domy. To znamená, viete mať za túto cenu prenajatý dom. To sú prenajmy dlhodobé. A pokiaľ chcete ísť krátkodobo, tak hýbe sa to tu zhruba od 60 do 100 až 120 eur na noc. Pokiaľ chcete sem ísť s rodinou na dovolenku, takže si to viete vyrátať 10 dní zhruba 600-700 eur. Čiže keď to zaokrúhlite, rátajte nejakých 1000 eur na dovolenku za ubytovanie, ktoré tu nájdete. Samozrejme, nájdete tu aj luxusnejšie ubytovania, alebo pokiaľ ste náročnejší dovolenkári a máte väčšie nároky na nehnuteľnosti, tak nájdete tu nehnuteľnosti aj za 500 eur na noc na dovolenku. Hej, čiže vás vyjde 10 dní 5000 eur. Ale to už sa bavíme o rodinných domoch, ktoré sú extrémne luxusne zariadené, majú svoj bazén, majú svoje jacuzzi, svoje parkovacie miesto. Fakt, že to už je chalupa s troma, štvorma spálňami, hej, čiže fakt, že luxus. No a čo sa týka predaja nehnuteľnosti, tak čo som pozeral teraz najnovšie, tak musím povedať, že teraz sme tu v mesiaci august. To, čo sme tu boli napríklad s manželkou, tuším január alebo február, tak musím povedať, že nehnuteľnosti nastúpali o dobrých 20-30%. Je to určite spôsobené kvôli vojne na Ukrajine, pretože veľa Slovakov a Čechov si robí zadné vrátka a kupujú tu nehnuteľnosti, že pokiaľ by sa niečo väčšieho udialo v Európe, tak majú kam odísť. Čiže kupujú si apartmány ako zadné dvere. Samozrejme, toto vie urobiť človek, ktorý má na to finančné prostriedky a vie sa takto nachystať. Čiže týmto vojnou vlastne sa zvyšil dopyt. Keď som sa pýtal v rôznych realitkách, tak práve Slováci, Češi, Poliaci, Maďari tu začali hľadať tieto nehnuteľnosti a kupovať ich, čím sa zvyšil dopyt a vlastne tie ceny trošku poleteli hore. Takže pokiaľ by sme si mali povedať, že nejaký jednospálňový apartman, pokiaľ by ste chceli kúpiť v nejakej dobrej lokalite na juhu, to znamená v dovolenkovej lokalite, že si ho viete kúpiť a zároveň ho viete dať prenajímať a ide vám z toho nejaká renta, čiže nebola by to len kúpa, ale bola by to zároveň aj investícia, tak tie jednospálňové apartmány tu na juhu, čo som videl ceny, tak začínajú niekde na 120 tisícoch, také normálne. Áno, našiel som aj za 70 tisíc eur, ale úplne zlá poloha, v zlom stave, čiže museli by ste minimálne 30-40 tisíc do toho apartmánu nasypať, aby vyzeral normálne. Takže rátajte od tých 120 tisíc hore a pokiaľ chcete niečo normálne a proste, aby ste to pomaly nemuseli za ni obhliadnúť, tak také už fakt, že na úrovni apartmány jednospálňové, dvojspálňové rátajte okolo 180 tisíc eur a máte aj dobrú polohu, pekne zariadené, nemusíte rekonštruovať a v podstate nemusíte sa o nič starať. Stačí, že sem priletíte, vybavíte si to s nejakou realitnou kanceláriou a máte vybavenú nehnuteľnosť. Čo sa týka rodinných domov,
tak tie by som takisto rozdelil na nejaké staršie a nové projekty a zase tieto ceny sa hýbu od toho, že kde je ten dom situovaný, ako je veľký, či má privátny bazén, či nemá, či je v nejakej inteligencii, či má luxusnejšie zariadenia a tak. Takže nejaký starší rodinný dom, čo som pozeral, takisto viete kúpiť od 200 tisíc eur. Ale je to menší dom, rátajte s tým, že nejaká metráž možno že okolo 130 metrov štvorcových. No a pokiaľ sa bavíme o takých klasických domoch, ako ich poznáme na Slovensku, tak rátajte, že musíte dať za ten dom môj názor od 400 tisíc eur vyššie. Čo som pozeral, nové projekty, ktoré sa tu hýbu s neskutočným výhľadom, ja vám ho dám aj do prestrihu. Tento projekt je tam okolo 20 luxusných vil, alebo 27, neviem už teraz presne. Neskutočný výhľad je tam. Je to v podstate kľudné miesto, čiže pokiaľ chcete odtiaľ chodiť na pláž, musíte chodiť autom. Ale sú tie domy fakt, že perfektné, sú podpivničené, potom je tam prízemie, potom je tam vrchné poschodie. Sú totálne luxusne zariadené, kuchyne Bosch, je tam inteligencia, dokonca v rámci toho domu už je výťah, to znamená, je to všetko robené aj pre postihnutých ľudí, ktorí sú na vozičku. Všade sú 90-kové priechody, aj výťah je 90-kový, čo sa týka šírky, takže je to takto nachystané, čiže dom s výťahom, kuchyne na kompletku zariadené, bazén nekonečný, to znamená, sú tam nejaké nové technológie, to som neskúmal. Len už cena takéhoto domu, rátajte okolo 2 miliónov až 3. Takže takéto rozpätie je tu, čiže dá sa povedať, že také rozpätie je aj na Slovensku. Nájdete chalupy za 300, za 400 a nájdete chalupy aj za 1 2, 3, aj 5. Takže toľko, čo by som povedal o nehnuteľnostiach. Možno, že ešte nejaká vec, alebo do komentárov by ste mi písali, či môže Slovak vlastniť tú nehnuteľnosť. Áno, je to v rámci EÚ, to znamená, môžete tu vlastniť nehnuteľnosť. Nie je s tým problém, samozrejme, že má to nejaké vybavovačky s tým spojené, to znamená, musíte tu mať vybavené NIE číslo, to znamená také číslo, ako keby prisťahovalca a následne, keď si tu kúpite nehnuteľnosť, k čomu potrebujete toto NIE číslo, tak potom viete zažiadať o zelenú kartu a v podstate ste plnohodnotný, nazvem to občan Tenerife a už získavate potom aj rôzne výhody, že máte zvýhodnené letenky do Európy, zvýhodnené trajekty tu v rámci ostrovov a iné benefity, rôzne zlacnené vstupy na atrakcie, zlacnené cestovné, pokiaľ by ste tu riešili MHD, ale tak to nepredpokladám, že asi každý rátajte s tým, že tu auto potrebujete. Takže to potrebujete na kúpu nehnuteľnosti, nie je to nič zložité. Avšak chcem upozorniť ešte na jednu vec, že aj ja som sa s tým stretol tu. Ja som hľadal iba nájmy, po rôznych aj facebookových stránkach nájdete rôzne facebookové stránky, čo sa týka prenajmu nehnuteľnosti, predaja nehnuteľnosti. Prosím vás, nikomu neposielajte peniaze popredu. Stretol som sa tu už aj s podvodníkmi, teda ja som sa nestal obeťou tohto podvodu, ale vydedukoval som, že keď niekto chce po mne, bez toho, aby mi ukázal apartman a som mu povedal, že som tu na Tenerife a chcem ten apartman vidieť a on povedal, že skôr mi ho neukáže, kým nepošlem zálohu, tak a ešte ma nasmeroval na, bože, jak sa to volá tá platobná brána, aby som zaplatil PayPalom, hej, čo v podstate už neviete potom nejakým spôsobom dohľadať tú platbu alebo neviete ju reklamovať, vrátiť a tak. Čiže nedávajte nikomu peniaze popredu. Vždycky, keď si dojednávate nájom, tak pokiaľ nemáte už niekoho overeného, že ste s ním už niekoľkokrát neboli a neabsolvovali prenájom, tak jasné, tomu môžete poslať peniaze dopredu, ale iným neposielajte dopredu, napíšte, že v hotovosti vyplatíte pri prevzatí apartmanu a tak to máte najlepšie. Takisto, čo sa týka nehnuteľnosti, neodporúčam ísť na vlastnú pesť. Je tu kopec podvodníkov, ako som hovoril. To znamená, môžete, síce kúpite nehnuteľnosť, ale môže sa veľmi ľahko stať, že ju kúpite zaťaženú. To znamená, nebude čistá, budú tam ťarky, budú tam rôzne dlhy. Začnú to potom od vás tie spoločnosti vymáhať ako od nového majiteľa. Takže nie je to sranda, skutočne treba využiť nejakú overenú realitnú kanceláriu alebo nejakú z tých väčších, ale to už vám napovedia aj stránky, ako majú urobené a tak, čiže neodporúčam na vlastnú pesť, treba sa dohodnúť s realiťakmi a tak kupovať nehnuteľnosť. Takže to je asi tak všetko, pokiaľ som niečo nezodpovedal, kľudne mi to dajte dole do komentára.
Ja vám, pokiaľ budem vedieť na to odpovedať, alebo ak budete chcieť doporučiť nejakú realitnú kanceláriu, tak kľudne mi to napíšte do komentára, ja vám popíšem nejaké linky, potom už individuálne každému zvlášť cez správu a budete mať minimálne istotu, že v tých, čo vám budem dávať kontakty, tak v tých realitných kanceláriách som skutočne bol, videl som, aký je prístup, aká je komunikácia a nemyslím si, že by vás tam niekto oblafol, alebo že by ste kúpili nejaký nezmysel alebo urobili nejaký prúser sami sebe. Toľko teda z Tenerife, čo sa týka nehnuteľnosti, ja vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa, dovidenia.